21. mája prijal primátor vo svojej pracovni poslanca Európskeho parlamentu Eduarda Kukana. Bývalého ministra zahraničných vecí Slovenskej republiky sprevádzala jeho manželka a traja ďalší hostia. Stretnutie u najvyššieho predstaviteľa mesta Holíč predchádzalo následnému slávnostnému podujatiu, ktoré sa uskutočnilo v Kultúrno-osvetovom centre. Oficiálne na ňom uviedli do života novú knihu Holíčana Jozefa Vlčia mladšieho Európa v pohybe. Tejto milej úlohy sa za prítomnosti autora zhostili Zdenko Čambal s Eduardom Kukanom. Kniha je smerovaná širšej verejnosti. Nemala by byť smerovaná len vedeckej obci, preto sme tu aj dneska uskutočnili toto podujatie, aby sa Holíčani, bežní občania mali možnosť dozvedieť o aktuálnych politikách aj hodnotách v Európskej únii. Preto som veľmi rád, že prijal pozvanie náš veľmi dobrý kamarát, europoslanec Eduard Kukan, ktorý nám priniesol aktuálne myšlienky a aj otázky týkajúce sa Európskej únie. Autormi publikácie sú politológ Jozef Vlčej mladší a odborník v oblasti finančného práva Jiří Blažek. Obsahovo sa na nej podielali ďalší 15 členovia autorského kolektívu. Ja sa venujem konkrétne krízam, to znamená venujem sa otázke tzv. Krízového vývoja, to znamená vývoj Európy po svetovej finančnej kríze, teda roku 2008, kedy Európu trápia tri krízy. Je to grécka finančná kríza, ukrajinská bezpečnostná kríza, tretia migračná. Tieto tri krízy otestovali funkčnosť Európskej únie a ja sa snažím hľadať riešenia budúceho vývoja Európskej únie, ktorý je veľmi dôležitý a momentálne veľmi dynamický. Pozvanie na slávnostné uvedenie knihy prijali aj niektorí z členov autorského kolektívu. Na podujatí sa ako hostia zúčastnili okrem iných prednostka okresného úradu Skalica Viera Kučerová i Heidi Švarcová, zakladateľka a riaditeľka Stredoeurópskej vysokej školy v Skalici, v ktorej Jozef Vlčej mladší pôsobí ako vedúci ústavu politických vied. Primátor v príhovore okrem iného ocenil, že práve uvedená kniha je už štvrtou publikáciou, ktorej je Jozef Vlčej mladší autorom či spoluautorom. V rámci programu zazneli aj príspevky niektorých členov autorského kolektívu a ďalších osobností, ktorí priblížili Európsku úniu i aktuálne dianie vnímané vlastným pohľadom. Jednou z tém bola aj téma migrácie. My máme od začiatku, ako táto otázka vznikla, hlavne to, ako ju riešiť, a síce povinnými kvótami, zamietavé stanovisko, toto zamietavé stanovisko stále trvá. My by sme si mali uvedomiť, že aj my sa musíme, volím slovo, musíme podieľať na riešení tejto celoeurópskej otázky. Takže migrantov my u nás nechceme, lebo je to nereálne, ale mali by sme jedným dychom navrhnúť, ako aj my prispieme, lebo aj my sme člen únie, aj nás sa to dotýka, aj nás to môže zomrieť, keď to nebudeme robiť. Takže v tomto by sme si mali určiť jasnejšie stanoviská. Aj my, Slovensko, chceme svojím spôsobom konštruktívne sa postaviť k tejto otázke a postaviť sa tak, že chceme poskytnúť pomoc, na ktorú máme a ktorá by bola užitočná pre celú Európu. V diskusii mali účastníci podujatia príležitosť vypočuť si od prítomných hostí odpovede na ich otázky. Nás zaujímalo napríklad vnímanie postavenia krajín V4 a zvlášť Slovenska z pohľadu Bruselu. Slovensko prijímajú ako každý rovnoprávny členský štát Európskej únie. My ničím obrovským sa nevybočujeme z radu. Sme rešpektovaný štát, rátajú s nami, berú naše argumenty. V niektorých veciach chcú aj počuť, aby sme prispeli do diskúzie a podobne, takže máme tam veľmi dobré postavenie. V4, keď vystupuje jednotne, to je obrovská sila, to sú hlasy a podobne, a už si zvykli na to, že nemôžu jednoducho na nás zakričať alebo vypnúť mikrofón, pretože naše argumenty sú silné a musia proste ich brať do úvahy a podobne. Takže aj keď to môže vyzerať, že sme taký akože negatívny prvok, ale pre celkové fungovanie Európskej únie je to pozitívne, že aj tie menšie štáty, aj takéto zoskupenia jednoducho majú možnosť hrať väčšiu úlohu pri rozhodovaní o týchto otázkach. Ja to vidím pozitívne. Po záverečnej diskusii dostala priestor autogramiáda.
Záujemcovia si tak mohli odniesť nielen nové zážitky i vedomosti, ale tiež podpisy s venovaním od dvojice autorov Európy v pohybe.